Je tu nový týždeň a vy počúvate Náskok. Marketingový podcast, kde si zhrnieme to najpodstatnejšie z kampaní, nástrojov, AI trendov a dátového sveta. Buď v obraze a získaj potrebný náskok. Meta predstavila AI prívesok, ktorý používateľom umožní prístup k Meta AI kedykoľvek dotknutím zariadenia. Projekt vychádza z akvizície startupu Limitless, ktorý vyvíjal AI prívesok na nahrávanie rozhovorov a generovanie zhrnutí. Spoločnosť taktiež pripravuje 4 nové modely AI okuliarov a predplatné služby pre profesionálne použitie. Meta testuje novú funkciu Series pre Reels na Facebooku a Instagrame, ktorá umožňuje tvorcom prepojiť súvisiace videá do kolekcií. Táto funkcia zahŕňa odkazy v prehrávači a série na profiloch tvorcov na podporu väčšieho zapojenia a budovania komunity. Google spúšťa Search Profiles v Spojených štátoch pre vydavateľov v Google Discover. Táto funkcia poskytuje vydavateľom vlastnú landing page s hlavičkou, možnosťou sledovania a priestorom na prezentáciu najnovších článkov, videí a príspevkov zo sociálnych sietí. Dostupná je zatiaľ len pre vydavateľov s významným počtom sledovateľov. Google testuje novú AI aplikáciu Dreambeans, ktorá poskytuje proaktívne personalizované rady na základe používateľských dát z Gmailu, Google kalendára, Google fotiek, YouTube a vyhľadávacej histórie. Aplikácia vytvára denné príbehy s ilustráciami, ktoré majú používateľov inšpirovať a pomôcť sústrediť sa na dôležité veci. Napríklad, ak si používateľ objedná pamlsky pre psa, aplikácia ponúkne tréningové tipy pre psov. Hoci je tento koncept zaujímavý, môže pôsobiť vtieravo a znepokojivo, keď užívateľom priamo ukazuje, koľko Google o nich vie. Google zavádza natívne prepojenie Google Business Profile z Google Analytics, ktoré prináša lokálne metriky ako hovory a žiadosti o navigáciu priamo do reportov v Google Analytics. Po prepojení sa v Google Analytics zobrazí nová sekcia s 8 metrikami z Google Business Profilu. Google Maps zaviedol priamy prieskum pýtajúci sa používateľov, či podnik ponúka odmeny výmenou za recenzie. Pri kladnej odpovedi Google okamžite maže recenzie, vrátane historických údajov až rok spätne. Dôsledky presahujú len samotné mazanie recenzií. Môžu viesť k pozastaveniu celého biznis profilu, ovplyvniť lokálne vyhľadávanie a viditeľnosť v AI výsledkoch. Meta spustila AI chatbota Creator Assistant pre tvorcov obsahu na Facebooku a Instagrame. Nástroj poskytuje personalizované rady o tom, čo a kedy publikovať, analyzuje výkonnosť obsahu a identifikuje trendy. Instagram podľa viacerých zahraničných zdrojov testuje novú funkciu, ktorá má obmedziť vytváranie screenshotov v stories. Niektorým používateľom sa už pri pokuse o zachytenie obrazovky zobrazuje upozornenie na ochranu obsahu. Zatiaľ nie je jasné, či bude funkcia screenshoty úplne blokovať alebo len odrádzať používateľov od ich vytvárania. Novinka je momentálne vo fáze testovania a nie je dostupná pre všetkých používateľov. To je na dnes všetko. S ďalšou várkou online noviniek sme tu pre vás opäť o týždeň.